Používajte Pepinu kondom pri každom pohlavnom styku. Pred pohlavným stykom a po jeho ukončení umyte ruky a pohlavné orgány vodou. Opatrne roztrhnite fóliu tak, aby nedošlo k poškodeniu kondómu. Ak sa kondom lepí, praska alebo je inak poškodený, nepoužívajte ho. Kondom nepoužívajte po uplynutí expiračnej doby vyznačenej na obale. Špičku kondomu 2 až 3 cm pridržte palcom a ukazovakom, tak aby sa vytlačil koniec kondomu. No. Buďte pritom opatrní, aby nedošlo k poškodeniu kondomu ostrými nektami alebo prstami. Pri ochabnutí pridržte kondom pri korení pohlavného obdu. To už na vesu. A vyťahnite ho von. Mám? Poruty kondom hygienicky znehodnote. Nikdy nesplachujte do WC. Pre dostatočné zvlhčenie kondomu používajte lubrikanty iba na balej vody. Ukázka. Momika, ale to tam máme. To tam sa skladujte a také to nič. Dobre, stalo. Špičku ukáž. To sa má na objektíve. Super. A to je nejaké boské? To je normálne, ale ako balón. Tak Ivana, si ho nafúkni. Nie. Ivana? Ja som ho neodčítala, bo. Ide sa niekto pozrieť, či... Akcia. Nesmejte sa, tu treba kľúč. Počkej, že koľko vydrží toho? To si málo. Tak aké? No to len tak nepraskové. Á, to nepresne. Ešte, nie? Ešte? No. A tak to nepresne. Tak to aj musí byť odolné. No. Ani si to ešte sa dá? Ja si skážem. On to musí vydržať, ako extra tenky. Pomaly, aby to bolo pekne vidno. A ešte ho? Nie, už, hej. Ešte sa dá? Ešte by také, to je to dlhé. Nie to neprasilo. To musí vydržať niečo. Jaké sú také? Trošku. Super mi je. Daj, aké hnedé. Ešte. Či? Vyfúčava ti. Vychochy. Čo si tu držíte tie úsmy? Ja neviem, aj Nikolaj, to si vyhľadí. Cirkolo. Cipík ešte stalo sama. Ešte sa stala cipík mi napochal. Že cipík to strasa? Ty dobre to je, ale? Ivana, ty špička. To je nejaké odolné. A to je drahý balón. Ďalko takto na Martinu. To chce. Ešte sa borí. Máte tam ešte čo? Mhm. Neprečo. Čo? No veď mi pôjde do bránky. Dobre to je. Ty gosti, ale má inú vydrž. Neboli ťa hlava? Ale veď tu pôjde aj tak, nie? Tak keď to už nebude. Ono to už nejde, lebo toto sa mi to otvára už. Je ruka.
A veď ono to si nepraskne. To nepraskne. Koľko kameruješ? Ja nie. Jakie bufli? Ja nevidím. Mohol sa by to mal hopiť. Ten to je riadne testovaný teda. Už testovanie Toto môže byť napustiť. Ako želatina. Ježišmarja, to tak silikon. Skús to chytiť. A už to vyteká. Lekáričku prečo. Fúha, ako si to strastie rastí. To tu rozprskne. Nie, vidíš, že tu je vzduch. Iba potiaľ to potečie. Ešte stále. A na chlapci to nevedia, napustí vodom, že to nevedia. Ale veď Miško to ne... Veď Miško, no. Dievčatá majú zručnosť. Jasné. Jak to chytá. Mineme vám trošku vody. Nevadí. To už vystrekne to. Proč tu je takéto za chvíľu? Už stačilo, to vyteká, a teraz to žují. Skús to zdvihnúť, či to nerostne. Už vyšlo, ale to nedážne. Že to má byť uzlik? No, budem uzlik. No, to sa nedá. Koľko pomôžeš na púšť. To je taký klp. Ako by to na to môže babi, to bude na všetko. A na mojej oslave. Tvoja oslava, jak divné králi. Kde? Janka. To je taká, že nám to vlastne. Jak si Nemka. Moje oči? To je taká skonkrutá, To nie je také... Ale aké je to priesvitné, však ja vidím sa stále. Jak je to ale priesvitné, ja to vidím ten otvor, som nevedla. No, hovno. No, hovno. Olejka. To ešte stále robíš jeden. Ako to díže, také zvuky Keď tam je to krieka tá voda, to... Iba na pozor na to. Daj na tá zručná, že nafúkala balón. Nie balón. Tam je vzduchová bublina. Ty kokos, Ivano, dobrá. To sa nedá. Dá sa to. Nebláznite. Ja to tam